Kapitola 14. Neboj, synka, vyvediem nás odtiaľto. Odhodlane som zahlásila, pozerajúc na vôkol. Asi by sme mali ísť tamto. Ukázala som na tmavú cestu. To sa mi nepáči, Felan. Si úplne istá? Zrkadlili sa jej v očiach obavy. Nemáme veľmi na výber. Bežala som odtiaľ tak rýchlo, že som si ani neuvedomila, kadiaľ som sa vybrala. Dobre, tak to vyskúšajme, ale budem sa držať pri tebe. Chytila sa ma okolo ramena a opatrne sme kráčali nočným lesom. Keďže som nemala pri sebe svoj batoh, museli sme sa spoľahnúť na Synkine zásoby. Po pár minútach podkýnania sa o rôzne korene a skaly vytiahla zo svojho batohu kresadlo a zastavila, aby nám pripravila horiacu fakľu. Synka, hlavne ju nerob veľmi veľkú, nesmieme pútať pozornosť. Neviem, či nás nenajdú oni. Kto sú oni, Felan? Sama ani neviem, ale pochybujem, že sa k nám budú správať priateľsky. Synka len ďalej mlčky vyrábala miniatúrnu fakľu, bolo však na nej vidieť, že sa mierne trasie. Možno bude lepšie, keď si nájdeme nejaký úkryt na noc a hneď ráno sa vydáme na cestu. Takto aj tak iba poblúdime, povedala som. Synku to trochu upokojilo a tak sa opäť postavila na nohy a náš cieľ cesty sa zmenil na hľadanie najbližšej jaskyne. O tom, že to bol dobrý nápad, ma utvrdili kvapky dažďa, ktoré mi padali na nos. Intenzita kvapiek sa pomaly začala zvyšovať. Vedeli sme, že sa k nám blíži búrka. Mali by sme sa poponáhľať, povedala som a obe sme pridali do kroku. Po pár minútach sa nám podarilo natrafiť na maličkú jaskynku. Bez váhania sme sa k nej rozbehli a Synka vytiahla deku zabalenú v koženom púzdre. Prisunuli sme sa k sebe, drkotajúc zubami a zababušili sme sa mekučkou prikryvkou. Deka mala na sebe namaľovaný veľký strieborný polmesiac. Je mi známa. Hej, tu mi dala tvoja babička. Je úžasná, aká je starostlivá. A skoro by som zabudla, dala mi aj toto. Synka vybrala malé vrecuško, plné kokosových keksíkov. Položila ho medzi nás a s úsmevom sme sa do nich pustili, pozerajúc jaskyne na nočnú búrku. Opreli sme si o seba hlavy a ja som cítila jej mokré vlásky na svojom líci. Aj keď táto situácia nebola ideálna, bolo príjemné mať zase pri sebe moju najlepšiu kamarátku. Som rada, že som ťa našla. Ospalým hlasom prerušila moje myšlienky. Ja tiež, usmiala som sa a odhryzla som si z keksíka. Chýbala som ti? Jasné, že si mi chýbala, Synka. Prečo sa to vôbec pýtaš? V poslednej dobe som sa cítila odstrčená na druhú koľaj. Vyzeralo to, že celé tvoje dni sa teraz točia okolo Ivajla. Nechcela som sa ti vnúcovať, ale nevedela som, ako to zmeniť. Mrzí ma, že si to tak cítila. Ale už vieš celú pravdu o Ivajlovi a jeho schopnostiach, aj o Lakrime. Vieš, že sa tu stratili moji rodičia a celá táto výprava je o tom, aby som zistila, čo sa stalo. Ja viem, ale aj tak by ma zaujímalo. Ako je to teraz medzi tebou a Ivajlom? Na to som sa zamyslela. Hoci sa v niektorých veciach rozchádzame, záleží mi na ňom a chcem, aby bol v poriadku. To je taká vyhýbavá odpoveď. Usmiala sa a ďalej už na mňa netlačila. Namiesto rozprávania ma objala a pomaly zaspala na mojom pleci. Pohľadila som ju po jej havraných vlasoch a zahlbila som sa do vlastných myšlienok o Lakrime, babičke, rodičoch a Ivajlovi. Celú noc som sa snažila nezavrieť oči, aby som nás ochránila pred prípadným nebezpečenstvom. Našťastie búrka bola taká silná, že sa zrejme všetky tvory poschovávali do ukrytov. Synka sa občas pomrvila zo sna a jemne zamravčala, ale ďalej pokojne snívala. Hneď ako som zazrela prvé ranné lúče svetla, pohľadila som Synku so slovami: Vstávaj, musíme ísť ďalej. Tá sa rozospato ponaťahovala a zazývala. Ty si nespala, čo? Máš veľmi unavené oči. Niekto predsa musel strážiť a ty si spala ako zarezaná. No dobre. Trochu urazene zdvihla bradu, ale bolo jasné, že len žartuje. Prehodila som si jej batoh cez plecia a vybrali sme sa ďalej. Okolitú krajinu som vôbec nespoznávala. A
asi sme zašli ďalej, než som očakávala. A tak som opäť vyliezla na strom, hľadajúc smer. V tom, presne opačným smerom od Lakrimy, na vzdialenom kopci, som zazrela zlatisté lúče. Niečo sa tam náramne trblietalo na slnečnom svetle. Vyzeralo to ako zlaté kvety. Zrazu sa mi vybavil môj sen, aj denník, v ktorom boli. Synka, pôjdeme na sever, rozhodla som. Si istá? Zakričala spod stromov. Áno. Koniec 14. kapitoly.